Noc Andersenom je akcia dvoch českých knihovníčok na podporu detského čítania. Túto noc si užívali aj deti na Žiarskej dvojke. Noc s Andersenom prežívali deti po celom Slovensku. Boli sme sa pozrieť, ako túto dobrodružnú noc zvládli deti na základnej škole Milana Rastislava Štefánika v Žiari. Niekoľko dní pred touto plánovanou akciou sme sa stretli, hlavne žiaci 7A pod vedením pani učiteľky triednej a takisto aj pod mojim vedením sme sa dohodli, že si vyberieme rozprávky bratov Grimovcov. Deti si vybrali jednotlivé rozprávkové postavy, museli si zohnať kostým, niektorí si ho sami pripravili. Potom sme sa dohodli, že na jednotlivých stanovištiach vymyslia rôzne úlohy pre tie malé deti, ktoré chodia po tých stanovištiach a plnia tieto úlohy. Potrebujem silných ľudí, poriadných, áno? A preto mi ukážte, či viete drepy. Prvé, pripraviť. Čo nerobte, pani? 3, 4, 3, a jeme, 1, 2, a dole, 3, 4, 5, 6, dole, pani, 7, dole, pani, 8, 9, 10, super, stačí. Teraz mi ukážte, či viete skákať na jednej nohe, poďme. Hneď po príchode na školský dvor čakali deti súťaže, ktoré im pripravili rozprávková popoluška, Smelý krajčírik, Železný muž, Kocúr v čižmách, Červená čiapočka či Snehulienka a Zlá královna. Pedagogovia z druhého stupňa, ale aj z prvého stupňa a žiaci druhého stupňa si pripravili zaujímavé úlohy, ktoré riešia žiaci z prvého stupňa. Tieto naše malé deti chodia po jednotlivých stanovišťach a riešia rôzne úlohy, môžu hrať na hudobných nástrojoch, skladajú pucle, rozprávky a súťažia v rôznych rozprávkových úlohách. Môžeme začať? Jasne, že máme dobre. 3, 2, 1, 4. Rýchlo, rýchlo, babi, zbierajte. Vaslíci, moje meno je Spartoš, tej knihnika, tej Dudroš a vašou úlohou bude vlastne to slovo trpaslíci poskladať z týchto písmen. Po 4 až 5 členných družstvách zbierali vyše hodiny deti plnením rôznych zábavných úloh body. Boli sme na rôznych stanovištiach, napríklad mali sme zobrať si naberačkou jablka a potom by sme mali uhadnúť bratov Grimovcov, ako sa volajú. A ešte sme mali také písmená sklad. Mali sme dať písmeno z abecedy, aby sme ho dali slovo nejaké. Pustili sme tam hlavolami, potom sme tam robili, mali sme dve krabice, tam nám dali hračky všelijaké a papiere a to sme museli rozdeliť do dvoch krabíc a potom sme ešte napríklad mali, že taká jedna popoluška, ona rozhádzala také papiere veľa a potom ona sa ich nechcela zbierať, no tak sme tam museli všetky papiere pozbierať a čo najmenej mať času a ešte v jednom kole sme mali tak, že sme museli omotávať motus a potom nám dávali všelijaké body, že 10, 9 a 8 a za správanie nám dávali 2 body. Po krátkom občerstvení z vlastných alebo aj kamarátskych zásob pokračovali v počúvaní rozprávok, ktoré deťom prečítali hostia Natálka Novotná, Martinka Palkovičová a Miška Pribilincová. Vedeli, vysmívali sa jej a do popola je sypal hrách a šošovicu, že musela pri popole sedávať a všetko preberať. Večer, konáta z Novoty, sa ledva uložila do postela. Táto akcia si myslím, že je dobrá.
pretože sa aj niečo o tých knihách naučia, aj o tých rozprávkach, že čo sa tam deje, ak ju ešte nečítali. Veľkí siedmaci zahrali ostatným divadlo Popoluška, ale aj Neboj sa. Tí najmenší, ktorí boli po všetkých tých náročných úlohách unavení, išli spať. Ale ani to sa neobyšlo bez zábavy. Spať už ideš. Ja som ešte ani raz nespala v škole, tak sa úplne teším a zatiaľ to bolo úplne suprové. Jedinú noc v roku prežili žiaci uprostred kníh v znamení hier, zábavy, súťaží a samozrejme čítania. Taká bola noc s Andersenom na Žiarskej dvojke.